Vítajte v Baileyho show. Dneska tu máme hviezdu verejnej dopravy, vodiča, ktorý nikdy nezastavuje a zatvára dvere tesne pred nosom. Privítajte Baileyho! No nazdar spolujazdci. Vítajte moje plekovej konzervičke, plne ľudskej fauny. No, ja som ten, čo rozhoduje, samozrejme, či dnes stihneš prácu, no alebo si dáš ranný maratonik s autobusom. A pamätaj, autobus to je ako život. Ak nestihneš nástup, no čaká ťa peší kurz pokory, no ale s vetrom v tvári, takzvaná zubačka, zatneš zuby a ideš. Bailey, chcem sa ťa spýtať, prečo vodiči nikdy nezastavia, keď vidia niekoho proste utekať za autobusom? No lebo autobus to není tvoj bývalý, čo sa k tebe vráti. Vidím ťa bežať? No a čo? To je ako keď si v telke pustíš film, nie? A prídeš presne na titulky. No a stihol si aspoň koniec, gratulujem ti. A keď niekto zúrivo búcha na dvere? No tak mám chuť otvoriť a povedať, no pardon, kamoško, dneska sa hrá na čas. A ty si prehral, dobre? No, nezastavujem, máme spoždení. Jaj, bože! A tí ľudia, čo stlačia tlačidlo stop a potom nevystúpia, akože aj mne sa to stalo, priznávam sa, proste nevedel som, išiel som prvýkrát autobusom, tam, kde už boli tie tlačítka, tuto v Nitre, vieš, a som to stlačil omylom a nevedel som, že čo sa deje, že čo to je. No a jak som tam stál, tak iba šofér sa tak otočil, vieš, a iba sa pozrel, že aj si vystúpite? A ja, že ale ja chcem vystúpiť až o 2 zastávky. Tak na čo ste to stlačali? A ja som sa pomýlil, som nevedel, prepačte. Zavrel dvere a na straty sme išli na druhú zastávku. Ako čo ti mám na toto povedať? Vieš čo, to sú takí tí životní trolovia? Čo si myslia, že autobus to je escape room? Oni stlačia gombík, vieš? A čakajú, že čo sa stane. No, a keď nevystúpia, tak sa len otočím do spätného zrkadla a poviem si, dobre, Sherlock, a dám si práve vyriešil najväčšiu záhadu svojho života. No alebo dňa. A tebe čo poviem? No, však si ho nasral, však chápeš to? On si chcel proste mať svoj čas, vieš, aby bol na čas všade, no a ty si mu to celé dokafral, lebo si stračil gombík, zbytočne, keď nikto nebol na zastávke. No aj ty si taký troll, kujem pekne za piškotu. Dobré sú tie piškoty, také malíčke. Ty čo to tam máš, hajzel papier? No považíš ma s tým utierať. Je nemôžeš za to, že sa mi tu svinta z tých piškot. Počúvaš? Neutieraj ma s tým. Jeminečku, zase ten hajzel papier. Však to není vôbec ani meké, tu je ostré. Pomaličky aspoň. Hej, počúvaš? No, ježiš, aha, celého ma s tým aj po hrave. Daj to preč radšej, daj to preč. A keď niekto zaspí v autobuse a premeška svoju zastávku, tak čo? V tom prípade sa čo robí? Lebo ja som išiel vlakom kedysi akože do školy, keď som chodil a chcel som ísť do Topolčian. Vieš? A zaspal som a išiel som ďalej a potom som sa precitol, že ježiš, a kde som už? No ale tak to sa nejako podľa mňa nerieši, nie? Vystúpiš si a počkáš na ďalší autobus. Nenormálne vtipná historka. Normálne ja som skoro zaspal a odcestoval až do Nových Zámkov. Vieš čo? Tu je jak, že dáš si večer jedno pivko a ráno sa zobudíš v cudzej posteli. Však chceš vystúpiť na Šancovej? A bum! Vítaj na Konečnej medzi holubami, čo ti kradnú desatu. No, v tej chvíli ti zostáva len filozofický hľadec z okna. No a proste to prijať, že život je neprevídateľný, rovnako ako brzda na semafore. A čo hovoríš na tých ľudí, čo telefonujú? Vieš, tak nahlas proste, že ahoj mami, počúvaj, som v autobuse, budem vystupovať o 2 zastávky na Šancovej, dobre? A kričí proste na celý autobus, že to počujú úplne všetci. Aj autobusár, aj ty. Vieš čo, ja ti poviem? No, oni si myslia, že ich životný príbeh zaujíma celú Bratislavu. Najlepší sú tí, čo rečia rozchody, alebo svokru, no. Ja už som počul také dramy, že Netflix by si to mohol rovno aj kúpiť. No a natáčať. No, raz tam niekto kričal na frajerku tak, že som mal chuť zastaviť a dať mu normálny mikrofón. No, že nech kričí ešte hlasnejšie. No a počúvaj, toto sa stáva aj mne normálne na ceste. Čo robíš, keď ťa niekto prebieha? Vieš, že ideš na autobusy a zrazu ťa niekto predbehne a potom ťa vybrzďuje. Čo robíš v takom prípade? V takom prípade, čo ja robím, to je ako dostať facku od života a ešte ti dajú účet za bolestné. No, predbieha ma, začne brzdiť a ja sa cítim ako Titanic preľadovcom. No len nemám ten soundtrack, vieš.
Ja by som mu najradšej dal zastierať lístok s nápisom Gratulujem ti, práve si vyhral Darwinovú cenu. No ale čo by som skutočne urobil? Ja by som mu dal boštek na narazník, ale tak, že by ocestoval až do teplých krajín. Aj s tým jeho oným autom. Aj čo si on sa ide porovnávať s autobusom, nie? Mravec oproti dinosaurovi. Určite. Počúvaj, taký extrémik. Čo sa stane, keď niekto zaparkuje na tvojej zastávke? Vieš proste, že ide na aute a zrazu zastaví, že ide vyhodiť niekoho na zastávke alebo tak, alebo ti tam zaparkuje, zastaví. Čo v takom prípade? To je ako keď si urobíš doma sendvič, no a niekto ti ho vezme spred nosa. Čak ja by som mu najradšej cez okno zaklopal s úsmevom, jak sadistický klaun povedal neboj sa, len si ťa pamätám pre karmu. Ale reálne, ja zastavím tak blízko, že keď otvorím dvere, tak jeho spätné zrkadlo si začne spievať labuťu pieseň, no a začne sa prežehnavať. No jasne, alebo mu len trošičku tak ošúchnem lak, no nech si zapamätá, pán Har jeden, ušatý. Toto určite zaujíma každého. Čo vtedy, keď sa proste cyklisti tlačia vedľa teba? Vieš, ak ideš na tom autobuse a cyklisti sa tlačia vedľa teba hneď. V takom prípade čo? No to sú samovrahovia. Takí moderní gladiátori. Gladiátori bez brnenia, no. Myslia si, že oni sú rýchlejší než 10 tón železa. To sú blázni. Ja keď vidím cyklistu, tak si hovorím, dobre, dneska testujeme Darwinovú teóriu priamom prenose, no. A keď sa pokusí predbiehať, no tak mu len zašepkám do spätného zrkadla. Braško, tvoja proteinová tyčinka dneska nebude stačiť na autobus, čo si sa ty zbláznil? A keď ty meškáš ako autobusár, tak ako to ospravedlňuješ? Jednoducho, vystrčím hlavu z okna a zakričím, čas je len ilúzia. No alebo sa tvarím, že autobus má vlastný život a ja som tu len na okrasu. No veď to je sranda, nie? Ale niekto reptá, čo akože jasne, že reptá, tak ja mu poviem, chceš presnosť? Áno? No tak chod na bicykli, alebo si kúp auto, alebo choď pešo. No a keď chceš úplnú presnosť, tak si kúp hodinky. No, ale nie presypace, normálne, jasne. Ani digitálky nie, normálne hovorím. Pán autobusár, aká je tvoja filozofia za volantom? Teraz dobre počúvaj. Život, to je ako jazda autobusom. Niekedy hladká, inokedy plná vymolov ako na slovenských cestách, jasne. Mojou úlohou je dostať vás tam, kam chcete, za peniaze samozrejme, a vašou úlohou je netvariť sa, že som váš osobný šofér, jasne? A ak meškám, no tak si spomeň, že aj život občas meška s dobrými vecami. No, a keď ma niekto predbieha, tak si len poviem, vieš čo, užívaj si prvé miesto, šampión, lebo na konci aj tak vieš čo príde? Červená, jasne, semafor na červenú, tak žena na červenú. Nemôžeš. Počúvaj, taká vec ma zaujíma. Ako spoznáš, že niekto cestuje prvýkrát autobusom? To ma zaujíma. Toto je úplná perla, to je úplne najjednoduchšie. On stojí pri dverách už 3 zastávky predtým, ako má vystúpiť. Drží sa tej tyčky, ako by mu išlo o život. No, a keď autobus sa trošku na hôtu zatrasie, tak sa tvári, že on prežil zemetrasenie. Už vypisuje hneď na Facebooku. Jazdí ako blázon ten autobusár na 32. No, a keď vystupuje, tak on to robí s takou opatrnosťou, ako by kráčal po minovom poli, no. A ja sa len snažím nevybuchnúť do smiechu. To je dobrá robotka, tento autobusár. No a povedz nám, čo by si odkázal tým ľuďom, ktorí sa sťažujú na jazdu v autobuse. Čo by si im odkázal? Povedz mi. Milí sťažovatelia, nevlastníci automobilov, ak hľadáte luxus, odporúčam vám taxík. No, jasne, za 2 € na kilometr alebo za 3. Boh vie, koľko to je teraz, nesledujem to. A ak chcete adrenalín, skúste konotoče. No, a ak tužíte po dobrodružstve, ako Harry Potterovi autobuse, tak nastúpte do môjho autobusu šťastia. No, každý deň je iný. Niekedy hladká jazda, inokedy jazda, ktorá preverí vaše brušné svaly. Ale jedno je isté. Odídete s takým príbehom, ktorý budete rozprávať ešte aj svojim vnúčatám. Jasne. A keby si nebol vodič autobusu? Počúvaš? Ignoruj ma. Keby si nebol vodič autobusu, čím by si bol? No čím by som ja bol? No motivačným koučom. Však si predstavte moje motivačné frázy. Život je ako autobus. Ak ho nestihneš, čaká ťa dlhá prechádzka, zdravotná.
aké nebola kolena. No, alebo, ak ťa život zrazí na kolena, aspoň si bližšie k zemi, kde môžeš nájsť stratené mince. Haha, super, nie? A hlavne, ak ťa niekto predbehne, nezúfaj. Možno ide len na kratšiu trasu. No, alebo nezúfaj. Strč do úla, pobúchaj. Haha, jaj, dneska čo vtipný, jak vtipnú kašu, keby som jedol na raňajky. Tak toto bol Bailey ako vodič autobusu, sarkasticky drzý, ale vždy s pointou. Do komentára nám napíšte, aké ďalšie povolanie, charakter, postavu alebo predmet by mal Bailey stvárniť. Ten už to zabalil. Už si to zabalil? Ešte môžem povedať, že si nemal listok. Keď si išiel autobusom, si dostal 20 € pokutu, však si mi hovoril, no. Ale to preto, lebo si zabudol si kúpiť, no. Si myslel, že máš ešte mesačenku. Ha! Jaj, ty si hlava. A nezabudnite, ak nestíhate autobus, stíhajte aspoň naše videá. Dovidenia, do počutia. Doserem sa, lebo som bol naposledy ráno a už musím ísť.